Ahoj. Čaute, tu George a vítajte pri ďalšom dieli z hry The Walking Dead. Proste ten Leeho face hovorí za všetko, ako to všetko dopadne. Pozorne sledujte video, pretože niekde vo videu sa vás dačo opýtam. Trošku vás chcem zakomponovať do videí a som zvedavý, ako sa to bude vyvíjať. Dobre, tak začneme hrať tú štvrtú epizódku našu. Previously on The Walking Dead. Tak. I've heard enough out of you, okay, Doug? Now, fíha. Áno, áno, toto sa stalo. Bum, a ja, bolo po ňom. No tak to asi áno. A šlohla nám karavan, ale snaží sa nás chrániť, hej, áno. No tento dúfam, že nás čoskoro opustí. Ale najedol som sa výborne. Tak, pojeme vlastnou cestou. Ja a Clementina. A potom len ja. Jop, Ken sa priznal. Teda, čo to je, Ben? Big Ben? Haha, neskočil. To sa mi páčilo. To čo bolo? No a tu som ich nezachránil. To sa mi ľúbilo. Ajaj. Tak to nie. Tak to nie. Stále sa držím svojho plánu, pojeme na hotelík. A takéto vecičky, bazénik, šampus, Clementinka, detský. Aby akože, no, odtiaľ poťaľ. Áno, prispôsobuje sa to mojim voľbám. Alebo, že by sa voľby prispôsobovali mne? To už je iná otázka. Jojojojojoj, predposledná kapitolka, ľudia. Walking Dead. Nejaké vrzganice počujem. Krásne mesto inak. Ten most. Och. Och. Prázdne. Prázdne ulice. Ah. No aj tuto to vrzgoce. Všade to vrzga. Aha, značka stop. Za každým rohem. Takže dávajte si bacha, alebo majzla, ako Česi hovoria. Hehe, ten krýva. Nech si krýva. Čo sa zastavuješ? Clementina, pome! No. Aha, všimla si, že mám vysielačku. Ježe ma chytí za ruku, ale mám tam zbraň. Nemôžeš. Asi sme jej povedali, že o čo ide. Nie. Nie, nepýtaj sa ma už. Ask me again, okay? Presne tak. What's the harm in letting her have it? It doesn't. Ty sa tam zavri, ty. Presne, presne toto, presne, presne. No, omluva sa nepríjma. His leg's pretty bad. No, tak to som rád. No, tak to asi nie. He needs to rest. Tak nech si oddychuje. Ja vás nepotrebujem. Nesmieme zastavať. Presne tak. Oddych, alebo akože prežiť. Vyber si. Odrežeme, no čo? Kenny! Toto si zabudoval, to sa mi ľúbi. Veľkú pravdu má teraz. Na mojej. Má pravdu, nesmieme spomalovať. To by som nepovedal. Presne. Nemôžem. Ty mu pomôž, ja mu nebudem pomáhať. Čo? Jak nás manipulovalo hento decko? To čo? Clementina, toto si vyprosím ako, hej. Presne, je to automatické. Dneska je všetko už akože nasystemované. No. Aha, asasín. Asasín skryt. No tak lebo keď si slepí, tak ach, ticho budem. Haha. If I were you, I'd get out of the street.
I thought you said that thing didn't work. Ticho. Funguje dobre. Buď ticho. You know, hello might have been a place to start. Ja viem. No čo? Nič nepoviete? Nič, nič, nič. Jones Street. What was that? Zaujímavé. Is someone trying to fuck with us? Asi áno, no. Sounded more like a warning. Ben, nehovor. Ask not for whom the bell tolls. What are you yammering on about? Jaj. It tolls for thee. Jaj, no. Tak za to nemôžeme ostávať, no. A vy ste chceli ostať? Nožičku pofúkať. No, staňte si, ja pokračujem. Pome, pome, pome. Stále tu jazvu neošetrili. Ticho budem. Run! Dobre, dobre, ideme. Ej, dobrú mužku máš. Omid, ty čo robíš? Nič nerobíš, každý dá čo robí, len ty tam stojíš. Aha, Clementina vystrašená, tak to má byť. No, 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 pozor na tú nohu. A to je Kenny, to pohode. Nechaj ho. No, nie, ja ho nezachránim. Ja ho nezachránim. Ja som náročky zvedavý, čo sa stane. Haha! A little too close, don't you think? Ale. Z tohto budú následky. Kašli na ňu! Aha, nezachráň ju, to je hlupak. Ty kokos. Ja nestrelím, počkaj, on to zabije mňa, kurník, tak musím, no. Ale no, ja som nechcel zachrániť. Abo počkáme si, nech ju zožeru. No, spapajú. Áno! Aspoň mi dala hák, no. Aj keď som ju nechcel zachrániť. No, bezďak sa nosal, dobre, to sa nudí. Ejha, jaká čaptava. Čak, ostaň tu. Tam, aha, no, zožerte ho, nech máme pokoj, prosím. Nie, choď mu ty pomôcť. No, čo sa bude robiť? Pokračujeme, alebo ako? Chcete zomrieť? Presne. Kenny, ty hovoríš za mňa dneska, to sa mi ľúbi. No, bežíme, pome. Kašleme mi na teba, čo? No, konečne sme sa ho zbavili. Georgia's First City. Aj, aj, aj. Georgia. Jeee, to grambľak. No, aspoň na chvíľku máme pokoj. Ha! No, to je dobre, to sa mi ľúbi. Tak ty mu to prečo, čo ja? Ja idem s Clementinou. Budem ticho, nech sa hádajú. Nech sa pekne hádajú, ja do toho nebudem zasahovať. Ty tam drž hubu. Ja idem s Clementinou trošku pokezať, pokaziť tie vzťahy, však treba. No, čo mi povieš? Áno. Áno, nájdu nás. Čo? Jaká gard zrazu z nej. Aha, že bude robiť hliadko a odíde preč. Si neser do huby. No, ideme ešte s týmito pokesať. No, tak to je dobre. Ty nehovor za neho, dobre? Keď povieš, že je v poriadku, tak je v poriadku. A ja si to myslím tiež. No. Budem ticho v tomto. Čauko, Mr. Felix. To som rád. Ale však chcem si pokecať s vama, no. Clementina, nie, že sa s nimi dáš do reči. To ťa varujem teraz. Big Ben, čo mi povieš? Ohľadne Clementinky. A ja ti za to ďakujem, ako. Mohol si aj skore odísť. You put that girl in danger again. It won't be Walker's after all. Aj. Dobre, nebudem s ním kecať.
Nechce sa mi. Nemá to cenu. Ideme pokecať s týmto Kenničkom trošku. No, čo mi povieš? Jak to zvládaš? Aj keď ma to nezaujíma. To ma akože zaujíma, no. Dobre, dobre, tak dáme ukončiť. Idem sa porozhlídnout, ideme to rozbiť a ideme nutier. Keď nemá chuť rozprávať sa, tak jeho smola, no. Ideme vykopať hrob. Presne tak. Napríklad dá sa s ňou vykopať hrob. Hromadka hlíny. Tam bude asi dačo. Aha, nejaký krížik tam je. Aj. Jaj, no tak dobre, no tak ja neviem, môžeme si pozrieť psiu budu. Nehovor. To by mi v živote nenapadlo toto. Ideme ešte do tejto vecičky tu, čo je tá chatrčka, alebo čo to je. Nedá sa tam ísť, no tak čo mám ja? Aha, počkaj, domovní dvere. Ja mám ešte toto. Shit, tak skúsim lopatu. Alebo, aha, Clementina sa môže dostať nutier. Kúrnik, tak čo mám? No, čo teraz s tým? Aha, počkaj, skúsim toto. Praštiť zabednené okna. Ale no tak jej. Clementina, čo mi ešte povieš? Asi nie, no. No tak, no. Si mala ukradnúť nejakú bundu. Nemôžem to vykopať predsa len. Nemôžem. Hajze. Tak to si dobre na tom ešte. Aj normálne som to musel pozrieť na internete, lebo akože what the hell. Tak sa pozrieme na psie dvierka. Či to dačo spraví. Aha, pozerá sa na Clementinu. Aaaa, teraz to budeme môcť vykopať. Jasné. Čiže, tam kde krížik, tam bude psík. No. Tam bude psíček. Aj, no nevadí, no. Keď musíš, tak musíš, jak sa hovorí. Co? Áno, ty vtipálku. Clementina, nechodcem. Radím ti. Lebo budeš hrevať. No, pes. Tu je pes zakopaný. Doslovne. Ja neviem, čo to je. Akože, viem, čo to je, ale neviem, čo to je. No, aspoň volá, čo ti ide. No, čo teraz? To musí inak smrdeť riadne. No, zober to. Ten obojok je tam. Fuj. Okay, that is not cool. Už to ide, fuj. Ty kokso, to musí voniať ako surstromy. No je mu normálne hlava odkvecla, no ja akože zomrem asi. Čas na otázku, ľudia. Spýtam sa vás jednu vec. Ako by ste sa zachovali, keby v tomto momente, ako sledujete toto video, vypukne zombie apokalypsa? Svoje odpovede píšte do komentárov a označte ich hashtagom TVDGeorge. Asi nejak takto, teraz som vám to sem hodil. Teším sa na vaše reakcie a v ďalšom videu si pár reakcií vyberiem a zhodnotím. No a my budeme pokračovať, takže máme ten čip a ideme teda otvoriť tie dvíra už konečne, alebo teda aspoň tento uzáver psací. Či čo to je, psie dvierka? No, Clementinka, pome. Á, ticho búc, Clementina, pome. Ty sa tam mestíš. Tvoj zadok tam budem vidieť, ak nesklapneš. Aj, a už sa blížia, a už to ide. Však ideme na to, neboj sa. No, Clementina, pome, ty sa tam vlezieš. Pome, však hovorím to od začiatku. No, aj sama ide. Budem ticho. Nech si robí sama. Pekne nám odonkni. No, jej.
no, budem ticho, ani ju nepochválim. Nič jej nepoviem. Máš! A tomu ver, že aký. Taký veľký, ty vole. Taký ani od rodičov si nemala. Ešte tam mohli dať, že toto si Clementina zapamätá, že sme ju nepochválili. Jaj, inak no, trošku mi je jej ľúto, že krásne nám otvorila dvere ešte. Ha, tada, jej! A zrazu všetci ticho, ale tak, my sme zmi ľudia. Žiadne chvály, ani nič. Len ja sa môžem chváliť. Aký som vodca týmu, pozrite, kam sme sa až dostali. Pozrite sa na to. Sorry. No, it's okay. I'm good. Feel better already. Ty si dobre furt, no. Thanks, babe. Sice zaspávaš, ale dobre. Aha, jaká rodinka aj s obsom. So, when were you gonna tell us about the radio? No, nikdy. That it's working. That there's someone else on the other end of that. Budem klamať. Nevedel som to. I didn't know myself until it just started working out there on the street. So you don't know who that voice was? Who gives a shit about the damn radio? I'm more worried about whoever was out there ringing that bell and bringing the dead down on top of us. It's like they didn't want us to make it to the river. What makes you think it's not the same person? Whoever was on the radio was close enough to see us in the street. Nejaký sniper alebo špion. Because that doesn't make a lick of damn sense. Why would they bring out the dead like that and then try to warn us about it? No, inak toto akože no. Damn if I know. Maybe they were just trying to mess with us. Pronásleduje nás. Nebol priateľský. Nie. But that was on the radio. Tak, poviem takto neutrálne, áno. They did warn us, didn't they? Či ma za to zhodia alebo nie. But whoever it was, they're watching us. Sleduj nás, following presne us, tak. And they don't want us to know who they are. Špion, to je smrľavý. That would make me feel better. Can you? Budem ticho. Look, why don't we just stay here a little longer? Čo je, toto není hotel. Vy si tu ostaňte, idem ďalej. Do krajšieho. Alebo moja, vy tu ostanete, ja sa tak preplížim a odídem sám. Place seems secure at least. I'll feel better when we know that. Jak si tam legne ten. We need to check the whole house. Dobre. All right, fine. We need to check the whole house. Lee, you've got down here. Make sure you check every door. A prečo ja? Okay. Vy to tu máte hľadať a ja mám oddychovať. Ja si to tak predstavujem. Is there anything I can do? Áno, pome. Všetko to checkni. Lee, I'm sorry. What for? Za čo? Going through the door like that without checking first? Omluva sa nepřijíma. Tomu ver, že bolo. Ask me first the next time you're gonna outsmart all the grown-ups. Tomu ver, že bolo. Okay. Ale už druhá omluva a nepřijíma sa akože. Si nezaslúžiš. No dobre, poďme toto trošku počekovať. Lahve whisky aj sa napijem. Tomu ver, ja si zaslúžim. Probably not the best idea. Ale nebuď fajnoukár. Aj ty si musíš trošku užiť. No. No dobre, ideme pokecať s Clementínkou, opäť pokazíme vzťahy. Ty to chod kontrolovať, ja tu budem oddychovať. Všetko ja. Hey guys. Kokos. How's the house looking? Not done searching the ja mám vedieť. But so far so good. So far so good. Dobre, so ideme ďalej. I'll keep checking the first floor to make sure it's safe. Nebudeme tu vykecavať predsa. Na rečičky nie je čas. No, dobre, čo to tu máme? Obrazy, dvere, rodinka. Pozrieme sa na tú rodinku, že čo to je. Robí sa ti levelík. Mrs. Fine, ďakujem. Nech je easy, ale. No, pekná rodinka. Čo je, čo tu hlavu dávaš dole? Aj ty budeš mať raz také. No, aha. No, otvor to. Čo tam je? Nič tam nie je. Prečo taký zhon teda? All clear in here. Tak nakoniec je to tak, že všetci oddychujú, ale ja, debil, to tu musím prehľadávať. No, to som dopadol, ľudia, zase. Dobre, ideme nucer, ukáž to. Nie je tu nikto, škoda, na záchod. Pôjdem asi. Nemôžem ísť na záchod, asi nie, no. Ešte jedny dvere a máme to šteknuté. Nemôžem si fakt tu whisky zobrať, akože, aby som sa aj napil. No. Vieš, ak by si sa sústredil potom? Preskúmame skriňu, možno tam dačo bude. Ukáž to.
Prázdno. Tak, to mi veľmi pomôže, to prázdno. Dobre, čo to tu je? Psi žrádlo. Najem sa. Yes, alebo to dám tým ostatným. No veď, ja nemám hlad, jasné, však ja mám toľko zásob ešte z minula, ajaj. Dobre, čo toto, nejdeme na schody ešte. Ešte tu boli tí jedny dvere. Tak otvor tie. Otvor dvíra. Zasa pištolečka. Otvor to. Ajajajajaj. Čo toto? Metla. Čo sa staráš? Nothing, proste, skoro ma zavila metla, ale nič sa nedieje. Place ain't got much. We should be okay here for a while. Tak ešte horné poschodie som nesčekol. Good. Thanks. Dobre. No, Omida už zomrel. Pochováme ho, nie? But I'm really worried his leg. Čo mal takto tie ruky? Don't suppose you turned up any meds while you were poking around. Lieky, zase mám hľadať lieky, a keby nájdem lieky, tak sú pre mňa, ale. Ale je tu whisky. I was just asking Clementine if she knows who the man on her radio is. No. It's okay, honey. No, toto som zvedavý, no. Clementina, počúvam. Chceme odpoveď. Pomeň. Tak. Striktne treba na ňu. Nervózny, klameš. No, a ja chcem s tebou zdrhnúť. Asi si to dvakrát premyslím. Tak, pozri sa na mňa pekne do očičiek. Lee? No, čo nás prerušuješ? Lee, you need to get up here now. What's wrong? It's Kenny. Čo si sa dokakal? Nevieš nájsť spodné prádlo? Och. Čo s Kennym? To je jak scéna z hororu. He's up there. I can't get him to come down. Čo si dosratý, však ideme. Pome, Lee. Stay here. Pravá, ľava, ideme. Ostaň tu, chod si tam dať kávičku. Aby som ja všetko riešil. Kto to kedy videl? Normálne musím sa od nich opustiť, lebo... To takto jednoducho ďalej nejde, aby som všetko za nich robil. Čo to je? Kde sme? Kenny, už si zdechol? Asi nie, no pozerá tam na niekoho. Alebo sa modlí? Kenny. Aj to je možné. You okay, man? No, asi sa modlí, medituje. Oh, Jesus. What the hell is that? Oh my god. Čo tam je? Slniečko. Nejaký chlapček. Ja mu to pripomína kačičku. Hej, podobá sa na kačičku. Fuj. Hej, pretože on si teraz uvedomuje, ako tak to mohol dopadnúť. No, rodičia ho tu nechali hore, odišli a zabudli na neho. Vyhľadoval a zomrel. Fú, to muselo byť aké hnusné. Tak tu ostaň. Ja ťa nenútim. Ty to zvládneš, ja sa o to postarám. Žiadne také, ticho budem. Ja sa o nikoho starať nebudem. Ja o to decko? No tak ideš na to. Nech sa ľúbi. Ja to nebudem robiť. Už je to raz spravil. Ideš do toho. Ideš do toho, hej. Do what's right for him. Send him on his way. Fú. Pomohol som Kennymu. Ale k tomu horšiemu dúfam. Viete, lebo keď niečo raz spravíte a spravím vám to zle a idete to ešte druhýkrát, tak vám to spraví ešte horšie, vieš? Mne o to išlo. No pome! Šup. Au. We should bury him. Posluš si. I'll take care of it. Prečo si taký? Nech si to on robí. Ja chcem oddychovať už. I take care of it. Vy tu legnite, I take care of it. Jaj, Lee.
teba by sa zišlo niekedy preplieskať. Katastrofa. Ale ten pohreb vám ukážem až na budúce. Ďakujem moc za sledovačku, ak sa vám video páčilo, nezabudnite lajkovať, zazdieľať alebo dať odberíček, čekujte popis, je tam predaj tričiek, stále čakajú na vás. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu, dovtedy sa majte, užívajte život naplno, ahoj.